Ako sme túto pizzeriu dostali z 1700 eur na 7400 eur? Poďme si to prebrať a rozdelíme si to na také 3 body. Začneme tu na tomto prvom a musím vám povedať na začiatok, že toto je asi tá najlepšia pizza, akú som kedy jedol. Práva neapolská. Ale v roku 2025 mal majiteľ celkom vážny problém. Otváral pizzeriu, rozpočet mal nulový a čo bolo ešte horšie, nikto o nich nevedel. S majiteľom sme si sadli a zanalyzovali sme si ich situáciu. Ich situácia bola taká, že nemali žiaden web, neboli ani na sociálnych sieťach, teda boli, ale nevyužívali sociálne siete pre získavanie klientov. A ďalšia horšia vec je, že boli celkom na kraji mesta. Takže to znamená, že ich prítomnosť online bola nulová. A dneska ti ukážem presne, čo sme spravili, aby si to vedel aplikovať pre svoju firmu alebo pre svojich klientov. Keď som videl ich situáciu, bolo jasné, kde začať. Mali nulový rozpočet, nikto o nich nevedel a nulovú prítomnosť online. Ale pritom mali produkt, ktorý si zaslúžil plnú reštauráciu každý deň. Na začiatok sme museli vyriešiť ich distribučné kanály a teda spôsob, akým príjmali objednávky. Ich spôsob bol, vlastne mali telefónne číslo, na ktoré im ľudia mohli zavolať, alebo sa zastaviť u nich na prevádzke. A tu je zásadný problém, že nemali web, pretože nikto ich nevedel nájsť online a nevedel si objednať online. A ľudia si v dnešnej dobe objednávajú všetko online, nehovoriac o jedle. Takže náš prvý krok bol vlastne dostať ich online a rozšíriť ich distribučné kanály, aby si ľudia nielen vedeli objednať cez telefón a vlastne na pobočke, že si prídu objednať pizzu, ale aby si vedeli aj online objednať. Keď máte web, ale nemáte tam zákazníkov, nemáte tam ľudí, ktorí vám chodia na ten web a objednávajú si, tak je samozrejme, že ten web je aj zbytočný. Takže to bola druhá časť, ktorú sme museli vyriešiť, ako získať ľudí na web a aby si objednali. Vedeli sme, že majú malý rozpočet a platiť za reklamy teda nepripadalo k úvahe. Presne toto som videl už veľakrát. Veľa marketingových agentúr, ktoré naháňajú klientov, získajú takýchto klientov, ktorí nemajú až tak veľký rozpočet, pretože im ide o to, aby sa nabalili sami. Čiže klientov rozpočet je 300 eur, agentúra si vypýta 700 eur, presvedčia ich o výsledkoch, povedia im, aké dokonalé výsledky im dosiahnu. Klienta to stojí de facto 1000 eur, pretože im dôveruje vo výsledkoch. V konečnom dôsledku výsledky neprídu, alebo klient zarobí 600 eur. A aj to sa bavíme vlastne nie zisk, ale obrat. Takže mu to nevykrie ani len túto čiastku, ktorú zaplatí agentúre a minie na rozpočet. Najhoršie je na tom, že tento klient zanevrie už na metareklamy a taktiež aj na marketingové agentúry, ale je to pochopiteľné. Ale to, čo sme sa my rozhodli spraviť, je trošku iné. My sme sa rozhodli s tým, že vlastne majú ten nulový rozpočet, alebo povedzme bližšie k nule, tak sme sa rozhodli prejsť na organický obsah. Tvorili sme ho primárne na TikToku, Instagrame a Facebooku, kde sme im za prvý mesiac dosiahli na TikToku 168 000 pozretí za prvý mesiac. Čo sa týka Instagramu a Facebooku, tam sme im dosiahli 308 000 pozretí. Čiže dokopy sme im za prvý mesiac získali 477 000 pozretí. Potom, ako sme dotiahli ľudí na Instagram, tak sme spustili súťaže, konkrétne 2 súťaže. A tam nám išlo primárne o to využiť týchto ľudí, ktorí nás začali sledovať a vidia náš obsah, aby sa zapojili do súťaže, označovali kamarátov, zdieľali a lajkovali, aby to algoritmus posúval ďalej a tým sme získali ešte väčší dosah. Ale samotný obsah by nestačil, keby sme nemali vyriešenú poslednú vec. A táto posledná vec nie je celkom jedna konkrétna vec, je to spojenie tohto organického obsahu a distribučných kanálov, alebo teda v našom prípade, čo sme im spustili, tak je web. Takže sme spustili web, kde sa dá objednať a zaplatiť a obsah, ktorý dostal ľudí na tento web. Takže zákazník vidí video, klikne na profil, dostane sa na web
a vlastne z webu už si vie objednať. Nemusí nám volať a nemusí hľadať parkovisko. A toto je presne to, čo malým biznisom chýba. Nie je to ani lepší produkt, ale skôr jednoduchšia cesta k nákupu a hlavne prilákať tie oči, aby vedeli, že existujeme. Ale teraz sa poďme pozrieť na dôležitejšiu vec a to sú výsledky. Takže za prvý mesiac, maj 2025, sme získali 1745 eur cez online objednávky. Nie sú to zarátané offline objednávky, ale toto bol prvý testovací mesiac. Potom, ako sme pridali tieto reelska, ktoré sme si natočili, sme to v júni vyškalovali na 7416 eur. Pizzeria prvýkrát v histórii vypredala a dokonca nie raz, ale 4-krát v tomto mesiaci. Nárast ich tržieb bol 325%. Takže toto celé dosiahli vďaka prítomnosti na internete. A to bez jediného eura do platených reklám, pretože pokiaľ je content nastavený správne, tak v dnešnej dobe nemusíte dávať ani euro do reklamy. Samozrejme, je to ďalšia cesta, ako získavať klientov, ale keď jednoducho nemáte rozpočet, tak do platenej reklamy ani nechoďte. A pokiaľ aj tvoj biznis nie je stále na internete, tak sa mi ozvite, kontakt je v popise. A ak chceš vedieť, ako sme tvorili tie reels a čo fungovalo, tak ma sleduj a dozvieš sa to v ďalšom videu.